Dámy a páni, v prvom balíku sme oznámili, že máme záujem rozširovať kapacity predškolských zariadení, predovšetkým materských škôl. Úmysel bol poskytnúť žiadateľom, predovšetkým mestám a obciam, finančný príspevok, ktorý pokryje významnú časť nákladov spojených s rozširovaním kapacít materských škôl. Vyčlenili sme na tento účel 10 miliónov eur v prvom balíku a boli sme prekvapení, aký obrovský záujem bol o poskytnutie finančných zdrojov na rozširovanie a preto nám nezostávalo nič iné, len pristúpiť aj v druhom balíku k pokračovaniu v tejto iniciatíve. Dovolte mi niekoľko čísiel z toho prvého balíka alebo z prvého projektu. Vytvorili sme, vážené dámy a páni, viac ako 3600 miest pre deti. A rovnako sme vytvorili niekoľko 100 miest pre učiteľov, je to okolo 360-370 nových učiteľských miest. Plus sa vytvára aj zázemie pre všetko, čo súvisí s poskytovaním takéto starostlivosti o deti. My máme jasný plán a ten spočíva v tom, že do roku 2020 by sme chceli, aby 95% všetkých detí vo veku 4 alebo 5 rokov mali možnosť chodiť do materských škôl a aby dostali základnú predprípravu pred vstupom do základnej školy. Ak sme v prvom balíku a v prvom projekte vytvorili 167 nových tried, ako som uviedol 3600 miest pre deti, v tomto druhom balíku pôjde o 67 nových tried. Rovnako rátame, že by to mohlo vytvoriť priestor až pre 1500 žiačikov v základných materských školách a priestor pre približne asi 130 nových učiteľov. Môžeme konštatovať, že vytvárame miesto pre 5000 detí a rovnako vytvárame okolo 500 nových miest pre učiteľov, ktorí sa budú môcť zamestnať v takto rozšírených kapacitách materských škôl. Ak sa ukáže, že bude ďalší záujem a zdá sa, že bude o rozširovanie kapacít materských škôl, pristúpime k ďalšiemu vyčleneniu finančných prostriedkov a postupne budeme chcieť dosiahnuť cieľ, o ktorom hovoril pán minister vo svojich strategických dokumentoch, teda 95% detí vo veku 4-5 rokov, aby malo možnosť navštevovať materské školy.